Dobrý deň, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dneska by som vám takto na mojom bicykli ukázal historické mesto, historickú časť mesta Byča. Takže poďme na to. Nebojte sa, celý čas to nebude také roztrasené, lebo ja pôjdem asi bez rúk, alebo jednou rukou zatiaľ teda. No, uvidíme teda. Budem sa snažiť ísť trošička rýchlejšie, lebo mám málo miesta na úložisku a som si ho nestihol vyčistiť. Takže dúfam, že mi to video vystačí, lebo keď mi nevystačí, tak sa mi to video vypne. No, tuto máme premat, tu už je taká priemyselná zóna, tam máme kinexácky komín. No a teraz tu máme, už vidíme, historický sobašný palác. Tuto a ešte aj hore vidíme vežičku zámku. A tuto pred nami tá žltá budova, to je základná umelecká škola, to si ešte ukážeme. No, teraz som prišiel takto kus sobašného palácu do toho parku. Tak tu máme, môžeme sa previesť cez toto. Ten sobašný palác, ktorý dal Turzo postaviť pre sobášenie tých svojich dcer, tak to je tento. Tuto je vidno tú starú poštu, ktorá bývala v tom zámockom areáli. No a tuto máme sobašný palác, to ešte musím zastaviť potom, ale to je jedno. Tuto máme zámok v plnej kráse, teraz nám na neho pekne svieti slnečko. A nikto tu nie je. Takže tak. Ešte pekne nás svieti slnečko, to som už hovorila. Tak si budete pozrieť, tu je nado mňou veľká, neviem čo to je, lipa alebo čo, nie, no asi hej. Mám tu také pekné lampiery historické. Tu som vám hovoril, že je tá základná umelecká škola. Tamto máme napísané základná umelecká škola Byča. A tuto máme okresný úrad. A tuto máte sobašný palác v prednej časti. Aj keď sa hovorí, že predná je tá druhá, tak vlastne hlavný vchod sa nachádza práve tuto, čo sú tie dvere. A tu je chránený strom. Ten je tiež chránený. A tento, neviem, či je chránený, ale podľa mňa by mal byť, lebo je tiež taký akože známejší. A tu je taký pekný aniel, neviem, čo uvidíte. A čo tu kúka na nás? Tu je ten byčanský drak. Pozrieme sa do papule. No má tam teda akože neporiadok, no to sa musím priznať. Mám tie zubiska. Aj dlhý jazyk, ale no má tam neporiadok, ale niekedy keď bol novší, tak tam boli mince, no väčšinou také 10 centové, ľudia to tam hádzali do jeho papule, ale už to tam nie je, už je tam iba liestie a neporiadok. No mali by to vyčistiť. Tu máme okresný úrad Byča, nejaké klientské centrum. No a tu tiež, takto zámok. No a teraz si už ukážeme pravdepodobne iba synagógu. Takto tu máme výhľad na meste a neviem, či to uvidíte. Prepáčte, ja som skoro napúral do takého slupíka, ktorý tam je. A mi sa veľmi zlakol. OK. No, tuto už rozvoňáva pekáreň, ktorá je tuto hneď vedľa v tej budove. Tuto bol bývalý pivovar, ktorý ale nedávno prerobili na bytovku. A tu je synagóga. Nedá sa ísť dovnútra, lebo
proste to prehrábajú, aj keď sa vlastne nič nedieje, ale dali tam asi pred rokom nové okná, lebo tie staré už boli samozrejme porozbijané, no čo si povieme. A tu vidíme takú židovskú hviezdu, no. Tak a ja vás z tohto vlogu sa s vami lúčim. A tak sa s vami lúčim, no. Dovidenia.